Ja sa som tej podmienky môžeme zreťaziť pomocou podmienok inak ak. Najskôr si pozrieme na originálny príklad. Máme tu premennú x, hodnotou tej premennej x je číslo 7. A podľa toho, aká tá hodnota je, tak budeme zobrazovať príslušný text. Máme tu úvodnú podmienku, preto ten tag hashtag. Keď pokračujeme, dávame dvojbodku a keď končíme, dávame lomitko. Tu máme vnorenú podmienku. Hlavná podmienka začína tu, ak x je väčšie ako 10 a končí až tu. Potom máme inak a tu máme vnorenú podmienku. Tá vnorená podmienka začína tu, týmto hashtagom a končí tu. Poslovenčím to, takže ak x bude väčšie ako 10, tak napíšeme to číslo je väčšia. Budeme to čítať, že 5 je menšia, 11 je väčšia, tak dáme tam ten ženský rod. Inak, ak to číslo bude menšie ako 5, tak napíšeme je menšia, 3, 4, 0 je menšia. Inak, už zostáva jediná možnosť, že to číslo bude medzi 5 a 10. 6, 7, 8 je medzi 5 a 10. Vrátanie tých krajných čísel. Keď dáme 5, tak 5 je medzi 5 a 10. Keď dáme 10, 10 je medzi 5 a 10. A aby sme niečo iné zobrazili, dáme 3. 3 je menšia ako 5. No a teraz to prerobíme na tú reťaz if, else, if, else. Úvodnú podmienku necháme, ak x je väčšie ako 10, potom dáme podmienku inak ak. Takže toto môžem vyhodiť. Inak ak. Inak ak x je menšie ako 5. A to mám radšej takto, keď je premenná na ľavej strane. Samozrejme je možné použiť aj tento zápis. Je to to isté. Takže ešte to aj zarovnám. Zarovnám toto else a toto if môžem vyhodiť, lebo už nemáme vnorenú podmienku a ideme si to overiť, či to funguje. Vložíme tam tú pôvodnú sedmičku. Sedmička je medzi 5 a 10. Overíme si tie krajné hranice. 5 je medzi 5 a 10. Ešte 10. Aj to funguje. No a dáme nejaké číslo, ktoré je väčšie ako 10, 42 je väčšia ako 10.